Takže my by sme mohli využiť túto službu? Mohli. Áno. Takže dôchodcovia to nebudú. Ale budú. Mohli využiť niekedy v budúcnosti. O čom hovoríš? Však my už sme v dôchodku. Naozaj? A čo si si myslel? A koľko ti vypočítali Zdenka? Milo, keď sa dve ženy rozprávajú o dôchodoch. Vypočítali čo teraz? No veď dôchodok sa počíta za roky odrobené a tak. A tyže ja poviem na predčasný. Prepáč, dobre. Predčasný to istý. Hej, a čo? Ja sa vykašľam, vieš, ako toľké roky robím. Dobre, poď.